to je aj pre deti. To by bolo fajn. Zážitková agentúra Dream Today Mário Alcasiri nám povie, aké zážitky ponúkajú pre decká. Som položil na prvom mieste len motorovým rogalom. Pre decka je to možno veľký adrenalín. To dieťa v podstate nepociťuje tak silno ten adrenalín, lebo si nesugeruje nejaké rôzne fóbie a tak ďalej ako dospelý človek. Potom máme klasické výhľadkové plavby loďou, let balónom, paragliding alebo jazda motorkou. Sú tie záprahy. Je to taký mierny adrenalín, skôr by som povedal, že relaxačný adrenalín, kde v podstate to dieťa si len vychutnáva kvázi ten adrenalín, ten zážitok, bodajne všetko robia inštruktori. Ale zobrať dieťa na motorku alebo let motorovým rogalom, čo ja viem. Znie to nebezpečne, ale pán Mário povedal, že dieťa si neuvedomuje ten stres z toho, že čo by sa mohlo náhodou stať, keby náhodou nedoplatím hypotéku. Áno, ale to je to, čo ľudí najviac stresuje. Neviem, či to nie sú také príliš riskantné veci. Ja by som normálne posadila dieťa na skateboard, priviezala o auto a skôr takto akože po dedine povoziť. No jasné, najskôr si to otestujte na parkovisku a ak netrafíte ani jednu lampu, tak môžete ísť do premávky. To sa hovorí zážitkový darček pre dieťa. Ja, no, dúfam, že sme inšpirovali vaše krásne Vianoce. Už sa to blíži, o mesiac je po sviatkoch. Takže takýto nejaký poukaz môžete aj svojim deťom vymyslieť, ale na čom asi najviac fičia deti od 0 do, neviem, 5-6, tak nejako rátam, tak to je asi spievankovo. Ja som to svoje netery musela púšťať do